Poprosíme, aby zo súťažiacich sem hore k nám prišla Kika Hukelová, Zofia Sabacká, a Lia Sečková. Ostatných súťažiacich poprosím, aby si sadli. Všetkým súťažiacim, ktorí vedia, že víťazom rozhodne nebudú, srdečne ďakujeme, že sa do súťaže zapojili. Všetci ste predviedli perfektné vystúpenia a želáme vám veľa úspechov aj do budúcnosti. Poprosíme našu porodkyňu Mistu, aby prišla sem k nám. Mista. Teraz na teba čaká neľahká úloha, keďže musíš označiť víťaza našej súd. Áno, tak ja by som chcela povedať, asi sa budem opakovať v tom, že som vôbec nečakala, že bude takáto obrovská úroveň na talentovej súťaži, ktorú vlastne organizuje škola, pretože skutočne tu boli veľké talenty, ktoré majú šancu ísť ďalej a možno, že aj do sveta. No a bohužiaľ teraz na mne zostáva, aby som vybrala víťazku, čo je veľmi ťažké. No a boli tu 3 druhy umenia, ale predsa len bolo jedno dievča, ktoré sa vymýka zo všetkých parametrov tejto súťaže a mne nezostáva nič iné, iba dať ruku na jedno plece a tým plecom je toto plece. Takže víťazom prvého ročníka sa na talent stáva Kristína Hukelová.